tata ženská za midur. Zaber, Maťo! Maťo! To ona kedy si bol rýchlejší. Marko, ty špinavec! Vlastný! Kolo! Kolo! Daj tá trojku! 3-0, nie? Dávam, vítaj sa do hry! Dávam, dobre! Honko, Honko je najlepší. Honko, si najlepší rozhodca, Honko. Marfo, vyburcuj to, Marfo! Veta Linda. Maco! Maco, čo si chcel ešte? Išiel,